Volám sa Bohuš Bilý, mám 20 rokov, pochádzam z obce Rokytov. Moja 5-členná rodina je v hmotnej núdzi a spoločne žijeme v sociálnom byte. K vzdelávaniu ma viedli aj rodičia kvôli tomu, že oni nemali dokončené stredné školy a chceli, že by ja som dokončil. Ale aj ja som mal taký cieľ od malička, že proste som si dal taký cieľ, že musím raz v ruke držať maturitné vysvedčenie, pretože to vzdelanie je kľúčom k lepšej budúcnosti. Bohuša poznám od roku 2015, vlastne keď mal 11 rokov, keď som nastúpila do Rokytova ako terénna sociálna pracovníčka. Je to veľmi usilovný chlapec, veľmi pracovitý a poctivý. A naozaj, čo on si uvedomil, je to, že vzdelanie má veľkú hodnotu a išiel si za svojím. A toto bolo to kľúčové v jeho živote. Najväčší problém asi, ktorý sme mu pomohli riešiť, bolo práve to, keď potreboval prax. Stalo sa to, že tí zamestnávatelia, ktorí mali zmluvu so školou, si vybrali na odbornú prax len neromských žiakov a my sme nemali kde praxovať kvôli tomu, že sme boli Romovia. A práve vtedy nastal ten kľúčový moment, že zakročila organizácia Človek v ohrození, ktorá sa spojila s Teskom a nám umožnila praxovať a brigadovať v Tesku. Môj prvý kontakt s neromským svetom bol práve v Tesku. Musím priznať, že som mal obavy, ako ma príjme spoločnosť, kolegovia a keď budú ti pohľady zákazníkov na to, že uvidia Róma pri pokladni blokovať. Tesko bola moja prvá brigáda, za čo som nesmierne vďačný, že mi umožnilo praxovať u nich. Môj prvý deň práci, musím priznať, bol veľmi stresujúci. Vtedy v Tesku nepracovali žiadni Rómovia, nepoznal som tam nikoho. Bál som sa, ako ma príjme spoločnosť, ako budú pohľady tých zákazníkov, že uvidia Róma sedieť v pokladni. Predtým v Tesku nepracovali žiadni Rómovia, my sme boli prví. Začlenenie do pracovného prostredia mi trvalo dosť dlho. Začiatky občas neboli ružové, občas mi nesedela kasa a hlavne mám po pamäti ešte tie pohľady zákazníkov, ako na mňa reagovali a niekedy obchádzali moju pokladňu a nechali sa obsluhovať kolegami. S kolegami mám veľmi dobrý vzťah, navzájom si pomáhame a som veľmi rád, že ma berú ako svojho rovnocenného kolegu. Bohuž je veľmi dobrý kolega, veľmi padol do kolektívu, veľmi dobre sa s ním spolupracuje, bol nám veľmi nápomocný a videli sme v ňom veľký potenciál. Po 4 rokoch úspešnej praxe a po ukončení štúdia ma riaditeľka Teska povýšila na pozíciu špecialista Tesco Mobile, kde vlastne tam poskytujem odborné poradenstvo ohľadom služieb Tesco Mobile. Zo zarobených peniazí som si mohol zaplatiť vodičský kurz a kúpiť auto. Na moje úspechy kamaráti reagujú veľmi pozitívne, tešia sa, že sa to dá a že sa dá začleniť do pracovného prostredia, že aj Róm sa môže zamestnať, získať vzdelanie, ak chce.